Thank you.
агрешовани на футва направителни приходи, 10 години.
605 a tram zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Leopoldov, Piešťany, Nové Mesto nad Váhom, Trenčín, Trenčianska Teplá, Púchov, Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecavy, Kysak a Košice. Pravidelný odchod 10 hodín 44 minút príde k nástupišťu 2 Koľaj 103 za Rušňom. Sú riadené vozne druhej triedy číslo 8 až 5, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschodne Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykla číslo 4 a 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschodne Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykla číslo 2, reštauračný vozeň a vozne prvej triedy číslo 101 a 1. Upozorňujeme cestujúcich, že v vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. Pripravený na odchod.